Takže znovu pokračuje náš letový program alebo letová časť nášho dnešného dňa. Vo vzduchu už je lietadielko Viper SD4. Trošičku taká pauza medzi skupinami a ďalšími hlučnými lietadlami, ktoré nás tu ešte dneska čakajú. V stručnosti aspoň zo pár informácií o tomto krásnom produkte, ktorý máte možnosť takmer bezhlučne, nádherne poletovať nad letovou pristávacou dráhou letiska Sliač. Áno, myslím, že spoločnosť, ktorá vyrába tieto lietadielka, získala minulý rok aj ocenenie Zlaté krídla, národná cena letectva Slovenskej republiky. Takže môžete si ju vychutnať. Samozrejme, aj statická ukážka sa nachádza v zóne slovenských výrobcov. Určite ste už mohli vidieť, ako sa tak po celom dni prechádzate po letisku Sliač. Takže len stručne, je to celokovové dvojmiestne ultraľahké lietadlo určené na športovné, zábavné a rekreačné lietanie. Je to elegantný, ako máte možnosť vidieť, skutočne elegantný jednomotorový dolnoplošník v dvojmiestnej konfigurácii, sedadlá vedľa seba. Nájde si široké uplatnenie pre milovníkov lietania a nadšencov moderného dizajnu. Áno, a pred Medzinárodnými leteckými dňami ste mali možnosť súťažiť s našimi mediálnymi partnermi a teda tí šťastní výhercovia, ktorí vyhrali výhliadkový let, ho budú môcť absolvovať práve v tomto lietadielku Viper SD4. Takisto by som povedal, že na základe tých takticko-technických dát je to ideálny stroj trebárs na nejakú dovolenku, pretože dolet dosahuje až 1100 km, čiže vedel by som si predstaviť odletieť na víkend trebárs do Chorvátska. To by sme si vedeli viacej. Takže pokiaľ na to máte, v tejto dvojmiestnej verzii je možné si toto lietadlo objednať určite u firmy Tomák v Prešove na letisku Ražňany, kde toto lietadielko lieta. Nech sa páči, užite si eleganciu v podaní pilota Vipera SD4. Doesn't matter where we are. Doesn't matter where we are. Doesn't matter, no. If there's a moment when it's perfect, we'll go on. As the sun goes down, as the sun goes down. Nothing's ever what we expect, but they keep asking where we go next. All we're chasing is the sunset. Come on, mind on you. Doesn't matter where we are. Doesn't matter where we are. Doesn't matter, no. There's a moment when it's perfect. We'll call our names as the sun goes down. Hey. As the sun goes down, hey.
Dámy a páni, kým si teda máme možnosť užívať chvíľku ticha v podaní Vipera SD4, pozývam vás do priestorov Autogramiady, kde sa teda už pomaličky začínajú zdržiavať aj švajčiarska letka PC7, takže nech sa páči, ak zbierate dneska podpisy, toto je vaša chvíľa. Can't you see you're my delight?